Ahojte. Pozrieme sa trošku na zúbky samoohrievaciemu systému pre jedlá Adventure Menu, ktoré následne zrecenzujem. Musel som si to takto nejako otočiť. V prvom rade ono to je veľmi podobné systému, ktorý využívajú MRčka, čiže je to taká civilná alternatíva. Takto nejak vyzerá vrecko na ohrev. Samozrejme, na zadnej strane je dosť jednoduchý a pomerne zrozumiteľný návod. K vrecku samotnému potrebujeme dokúpiť sáčky, ktoré v podstate obsahujú tú zmes, ktorá nám to jedlo zohreje. Nie som si istý chemickým zložením toho prípravku a úprimne ma to radšej ani nezaujíma. Dosť na tom ten princíp je rovnaký ako u tých MRčiek, to znamená, leje sa do toho voda. To vrecko je dostatočne objemné na to, aby sa tam vošlo naozaj viac tých jedál. Ja tu mám jedno hlavné jedlo a dva dezerty. Ja som taký dezertový, čo koniec koncov zistíte asi aj v recenzii samotnej. Čiže pripravíme si to vrecko. To bude taký polonávod, až na to, že som si neprečítal ten návod, samozrejme nejako veľmi dopodrobná, detailne. A z tohto malého sáčku vyťahneme vrecko s tou reakčnou látkou alebo reagujúcou látkou. Reakčná látka, to znelo ako skoro za bývalého režimu. A to vrecko tam jednoducho vhodíme. A malo by to tak nejak dosadnúť na spodok a na to by mali prísť tie sáčky s jedlom. Čiže skúsime najprv to jedlo hlavné. A už sa mi ten sáčok nezdá až taký veľký, ako sa mi zdal na začiatku. Ak mám byť úprimný, k tomu skúsim prihodiť tie dva dezerty. Samozrejme, ono to nie je stavané na zohrievanie takého veľkého množstva jedla. A tu by sme mali doliať nejakých 60 ml vody maximálne. Ja to nejakým spôsobom od oka. Mimochodom, tieto maličké shakey od Biotechu nové sú veľmi sympatické. Alebo dobre, ja si to odmeriam, lebo nebudem sa spoliehať na svoj vlastný odhad. A toto maličké vrecko, v ktorom je tá samotná zohrievacia alebo aktívna látka, obsahuje tak nejako odmerku. Tu máme línie, pokiaľ by tam tá voda mala siahať. To znamená, je to taká šikovná praktická pomocka, hlavne do prírody, ak zo sebou človek neťahá nejakú odmerku, tak sa to dá využiť. Ten princíp je v podstate rovnaký ako u tých MRčkových sáčkov, kde takisto je tam vlastne na každom jedle taká nejaká čiarka, ktorá znázorňuje, koľko by tam tej vody asi malo byť. A ak si dobre spomínam, podľa návodu mali by sme ten sáčok uzavrieť. Takto nejak by to malo vyzerať. Teraz by sme mali čakať nejakých 15 až 20 minút, kým sa to zohreje. Ono to už začalo celkom slušne reagovať. Neviem, či to uvidíte asi skôr nejako, áno, možno to skôr budete počuť. Každopádne reagovať to začalo dosť prudko. No a za pár minút budeme pokračovať. Beží nám nejaká druhá minútka, respektíve už tretia zohrievania. Musím povedať, že zvuky to vydáva naozaj rôzne a ten sáčok sa naozaj celkom slušne zahrieva, takže zatiaľ to vyzerá slubne. Takže jedlo sa nám ohrieva už nejakých 14 minútiek. Podľa návodu by tam malo byť 15 až 20 minút. Musím povedať, že mi už sa zbiehajú slinky, naozaj reflexy fungujú. Zopár postrehov. V prvom rade som zistil v návode, samozrejme už keď som bol s tým zohrievaním niekde v polovici, že to treba prevádzkovať v dobre vetraných priestoroch. Samozrejme, to je skôr určené do outdooru vonku, kde je to v podstate jedno. Mňa ale napadlo ďalšie využitie. Napríklad včera som v noci fotil ISS-ku a takisto som tam bol nejaké 2-3 hodinky, ale na kopci za mestom nejaké teplé jedlo by určite bodlo a toto naozaj stačí hodiť so sebou, vodu mám aute stále, takže nie je problém kedykoľvek to zaliať a zohriať. A ten psychologický efekt medzi napchávaním sa studeným jedlom a teplým jedlom je dosť veľký.
Čo sa toho praktického použitia týka, je to v podstate naozaj ten istý princíp a to isté ako u toho flameless ohrievača od Emerečka. To použitie je trošičku zložitejšie vzhľadom na to, že to ohrievacie vrecuško je uložené zvlášť a takisto tá odmerka nie je integrovaná do toho veľkého vrecka, ale do vrecka, v ktorom je ten ohrievací sáčok. Zase nie je to žiadna tragédia, ak nie ste hyper, super, mega, extra lenivý, tak to naozaj nerobí problém. Každopádne to vrecko alebo ten sáčok sa celkom slušne zohrial, po tých 14 minútkach už tá reakcia nie je taká, ako bola niekde možno v polovici. Všimol som si detail, ktorý mi predtým unikol. V tejto hornej časti sú otvory na jednej a na druhej strane, ktorými uniká horúca para. Na to treba dať pozor, lebo je to naozaj veľmi horúce. Ten sáčok by sa mal zohrievať až na 98 stupňov Celzia, čiže tiež asi bude stáť za pozornosť, kde ten sáčok položíme. Nemá to niekde napríklad na kolenách, to sa mi stalo s Emerečkom a podobne. No a posledná taká nejaká vec, naozaj som rád, že takéto niečo civilné na trhu je. Takisto som rád, že bude určite možné využiť to aj na zohrievanie niečoho iného. To znamená, čo ja viem, chcem si urobiť jedlo a chcem si k nemu urobiť nejakú instantnú kávičku alebo prihriať pitie. Nie je problém do toho veľkého pauču naozaj dostať niečo ešte ďalšie. Okrem toho jedla, samozrejme malo by to byť nejakým spôsobom dobre zavreté, aby sa k tomu nedostali tie výpary. Výrobca to samozrejme nejakým spôsobom neudáva, čo všetko do toho môže ísť, čo nemôže. Určite to bude trpieť, zvlášť pri tomto mojom prevedení, kde som do toho napchal na miesto jedného sáčku 3, bude to trpieť mikrovlnkovým efektom, to znamená, niekde to bude teplejšie, niekde menej. Každopádne myslím, že stačí to premiešať a fungujeme ďalej. Čo ma na tomto teší asi najviac je, že ide o český výrobok. Čiže som naozaj rád, že namiesto podporovania nejakej naozaj cudzej ekonomiky podporíme trošičku ekonomiku bratov Čechov. A ak vás zaujíma, ako bude to jedlo vyzerať po rozbalení, skúsim to hodiť do samostatného videa, aby som nenaťahoval tú recenziu samotnú a takisto pre ľudí, ktorých zaujíma len ten ohrievač, aby som nekomplikoval život, aby nemuseli pretáčať, hľadať a tak ďalej. Takže vidíme sa v ďalšom videu. Ďakujem.